Ja vás vítam, bežcov, aj sympatizantov. Ja som len sympatizant behania, nie aktívny bežec, je to na mne vidno. Som rád, že ste prišli na druhý ročník a že ten druhý ročník je zase bohatší. Aj do názvu sme dali na tento rok, že je to medzinárodný beh Solidarity. Perfektne. Teraz ideme pravú nohu a ešte si rozcvičíme členok, takže ideme 5 opakovaní do pravej strany. Pretože už začneme odpočítavať 5, 4, 3, 2, 1, štart! 10. hodina, 8. minúta. Symbolický štart s prehodenými číselkami dnešného dátumu. Druhý ročník Terchovského polmaratónu, ktorý od tohto ročníka dostáva aj podtitul Medzinárodný beh Solidarity. Stačí ľúbiť. Majka 58, 213, 235. Majka 228, 55. Vieš. 38, 37, 277, 72, 263, Majka 217, 25, 32. Super. Gratulácie naozaj všetkým. A máme tu aj prvú ženu zo štartovej číslo 217. Tu som chcel privítať ja, ale nepodarilo sa mi to. Gratulujem, super výkonu. A ďalší bežec, super. Číslo poprosíme. Dobehol nám aj najmladší pretekár na 10. Kdeže ho máme? Tu ho máme. Tak, mladý muž. Aha, tu máme, dalo by sa povedať, Svätú Trojicu. A výborne. Aha, frajeríme, no. A Richard, vy ako? Nádherne, to si tak dám každé ráno. Štartové číslo 1, Maťo Pechota. A ja musím len povedať, že opäť gratulácia, medaila 27-33 je Miroslav Lensko. Všetkým trom gratulujeme a samozrejme gratulovať budeme všetkým, ktorí dobehnú do cieľa, pretože si myslím, že to je aj náročné, aj počasie vám dnes všetkým dalo zabrať. Startové číslo 81, super. Poďme, zatleskajme im. Že vraj je najstarší bežec, alebo minimálne najstarší behajúci Terchovec dnes. A vy ste že vraj boli aj v Košiciach, jeden polmaratónu, čiže 21 km krátime. Opakujem, Marián Duratný. Myslím si, že áno, správne to zaznelo, že to je taký novodobý bežecký král, aspoň tu u nás na severe a tu u vás v Terchovej. Takže veľký potlesk pre všetkých týchto ocenených. Ďakujem krásne. Tešíme sa samozrejme s vami všetkými na ďalší ročník, to už bude tretí. To je všetko. Ďakujeme krásne, že ste boli na druhom ročníku Terchovského polmaratónu, Terchovské desiatky.